V tomto videu si ukážeme, ako vyzerá Laguna 3 Maldives, alebo v podstate kondo, teda budova, ktorá by mala byť v štýle Maledív. Už sme boli dole zaregistrovať si face recognition, teda všetko tu funguje na báze rozpoznávania tváre. Od apartmánu máme kľúče, najprv vám ukážem apartmán, potom sa pozrieme na to, čo všetko tu je v areáli, ktorý sa momentálne trocha rekonštruuje. A na záver si niečo povieme aj o cenách nájmu a takisto pokiaľ by ste chceli kúpiť podobný apartmán, za koľko by ste si takýto apartmán tu mohli kúpiť. Na Airbnb sme si prenajali tento apartmán, je to 711. S tým, že teraz sa vyzujem a postupne vám všetko ukážem. Tuto máme kuchyňu, hej, také klasika, mikrovlnka, sú tu nejaké veci. Takže akože niečo malo sa uvariť dá, si pravdepodobne kúpime nejaké svoje riady. Ja troška sa teraz takto vzdialím, by som vám to ukázal celé. Máme tu takto televíziu, moc nehovorím po slovensky, tak občas mi takto vynecháva. Klasika, takáto chladnička tu, s tým, že má aj mrazák. Toto máme momentálne veci. Sedačka, ktorá je presne oproti tomu televízoru. Tuto je taký pracovný alebo obedový stolík s tým, že tuto hneď vedľa tej televízie máme schovanú spálňu, ktorú vám ukážem za chvíľu, lebo najprv sa pôjdeme pozrieť takto smerom von. Toto je zhruba výhľad, ktorý momentálne máme. Myslím, že tu si môžete všimnúť, že sú budovy ako napríklad Copacabana, tam máme Rivieru, čiže týmto smerom to máme kúsok na pláž. Teraz si ukážeme túto spálňu. Spálňa je taká menšia, je takého troška atypického tvaru. Super, že tu je tiež klimatizácia, že máme dve klimatizácie. Tu máme okno s podobným výhľadom. Vedľa sa nachádza skriňa a postupne ideme smerom k toalete. Sprchový kút je tu napríklad oveľa väčší ako v Maledives, v Lagune 2, kde sme boli teraz pár dní. Toaleta, klasika a umývadlo so zrkadlom. Čiže to je tak nejak plus minus všetko. Teraz si ideme vybaliť veci, troška sa zložíme a potom si pôjdeme preskúmať kompletne celý areál. Tu chodby oveľa priestrannejšie a čistejšie a príde mi, že tu vôbec nie je nejaký zápach ani nič. Naopak to tu voní v celku príjemne. Ako už viete, ubytovaní sme v bloku F a máme dummy-bar. Asi pôjdeme najprv touto cestou, mohli by sme ísť aj tuto potom mostíku smerom sem a táto budova sa momentálne prerába. Sídli tam management budovy s tým, že je tam aj teraz nejaká novootvorená reštaurácia, to si ukážeme. A ja som práve si všimol, jak som vstúpil vedľa, že tu je normálne takýto naozaj biely piesok, ako máte podobný na Maledivách. I'm surprised about the white sand. I just step on the side and I just realized there is the sand. I didn't notice that before. Okolo toho komplexu by sa tu potom mal ťahať takýto veľký bazén s tým, že pravdepodobne hore opäť bude nejaká sauna a fitko. To všetko si ukážeme postupne, ako sa tu poprechádzame. Čo by mal byť rozdiel oproti tej Lagune 2, čo ste videli, tak tento komplex je oveľa väčší a je novší, je oveľa tým pádom modernejší. Ale v princípe je tam strašne veľa podobností medzi tým, keďže by to mal byť rovnaký developer z toho, čo som pochopil. Tu máme šmiklavku. Čiže šmiklavka je mimo provoz momentálne. Spravím vám taký walkthrough cez tento resort, takisto budem takto otačať asi kameru, čiže nevidím momentálne, ako to vyzerá, snad sa trafím. Tuto máme
Garbage room, to znamená miestnosť na odpadky. Takisto recyklovaný odpad. A čo som chcel povedať, je to z toho dôvodu, že ako som spomenul už v minulých videách, mám nový telefón a tento telefón nie ako ten predošlý telefón, kde som si mohol jednoducho otočiť ten obraz, keď som natáčal seba, ale toto robiť nemôžem, tak si spravím taký ten zlozvyk z GoPročky, že tu budem takto otáčať a budem dúfať, že to je teda dobré. What did you sell? Till 10 September. No. Čiže 10. septembra tu budú prebiehať tieto rôzne prerábky. Maybe this sun building. Okay. Tu je. Like this way. Okay. To je takto ďalšia budova, to je Gečko, s tým, že každá budova, každý blok má vlastnú recepciu. A potom tu máme budovu Ačko, čiže A, B, C, D, E, F, G, 7 blokov by to malo byť, ak sa nemýlim. Škoda, že to tu teraz zrovna prerábajú do toho 10. septembra. Akurát to teraz začali prerábať, asi nemusíme ísť úplne dookola. Yeah, we can go this way, I think it's basically the same. Je škoda, lebo fakt akože na fotkách to vyzeralo skvelo. To bol aj dôvod, prečo sme sem chceli ísť, lebo naozaj si na tom dali záležať. Tu vľavo je potom management budovy. Tým, že toto by mal byť nejaký stolný tenis. Hej, ako hovorím, toto potom máte takto potvrdenie, že je to tu celé cez face recognition. No a keď sa pozrieme na to, tak toto sú nejaké ceny momentálne týchto apartmánov. Môžete si to porovnať s tým, že ešte by som dodal jednu takú vec. Hej. Nebudem asi natáčať úplne všetko, tuto potom vľavo nie je nič. No a dodal by som jednu vec, aj keby ste chceli niečo kúpiť tuto v Thajsku, určite mi dajte vedieť, mám tu veľa overaných dobrých realiťakov a natáčam vám tie ceny, aby ste zhruba vedeli, za koľko sa tu dá niečo kúpiť. S tým, že úplne by som vám neodporúčal takú random realitku alebo realitku, ktorá sa nachádza takto v nejakej budove. Je dobré naozaj mať overené kontakty, hlavne keď ste niekto zo zahraničia. S tým, že ešte tuto si môžete pozrieť 1 milión bátov je momentálne nejakých 37 000 eur, hej, takže aby ste vedeli, čiže keď je to 1,5 milióna, tak to je 37 a zhruba 17, takže to sme 40-54 tisíc zhruba. Hej, ale taktiež dajú sa to nájsť rôzne jednotky za zhruba 40 000, musíte vedieť zase mať kontakty, vyjednávať a tak. To je presne to, čo hovorím, že cez tieto lokálne agentúry, ktoré dojdete iba tak do obchodu, častokrát jednak preplatíte a druhýkrát to není vždy úplne najlepšie. What did you found? To je potom nejaká ďalšia reštaurácia. Môžeme takto zhruba pozrieť, asi si pôjdeme. Toto ma zaujíma, ale toto zase nemajú napísané ceny. A sme v celku hladní, čiže pravdepodobne pôjdeme aj o testovanie ako z tých reštaurácií. Si tiež môžete pozrieť.
Tu keď sa pozriem napríklad na tie ceny, tak je to podobne ako v 7-Eleven, tiež máte v podstate cappuccino latte alebo tak za tých 50-60 batov. Takže to nie je až také úplne najhoršie. Čo sa týka tých thajských jedál, tak je to zhruba dvojnásobná suma, tak ako si to dáte vonku. Hej, zase nie úplne všetko, ale čo ja porovnávam, tak väčšinou si dávam nejaké kúra s rýžou a tak ďalej a pohybuje sa to okolo 50-60 bátov. Ideme skontrolovať fitko, zase niekto tu cvičí, takže to zoberiem iba tak okrajovo, nebudem natáčať niekoho, kto cvičí, ale máme tu v pohode stroje na chrbát. Je tu v celku veľké vybavenie, čo sa týka činiek. Potom tu máme stroj na chrbát, nohy, bežiace pásy. Hej, tu zase preskočím rýchlo. Lavičky, takže akože toto je jeden z dôvodov, prečo sme chceli ísť sem, pretože toto fitko je oveľa rozumnejšie ako tie fitka, čo napríklad sú lumpiny, alebo jak sme boli v tom Sisikonde predtým. Hey, what do you say about the gym? I think it's way better than the gym we had before. This will be double from the local shop. Čiže cena je dvojnásobná ako niekde inde. Dokonca pri niektorých záleží asi ktoré jedlá, hej, lebo keď si zoberete, že fakt akože niektoré jedlá, čo tu sú za tých 100 až 150 si viete vonku dať, povedzme za tých 50-60 bátov, tak je to rozdiel. Hej, tu máme 169 a to je také 70-80 bátové jedlo, čiže majú tam asi zhruba na Casku asi tých cca 100%. Nakoniec sme si predsa len skočili sem dať niečo na jedlo. What did you get? Tom yum noodle. Looks delicious. Lemon for sour. Potom tu máme veľa takýchto rôznych kaviarní, ale sú pozatvárané, aj ten Minimart napríklad. A hľadáme, ako by sme sa dostali hore smerom k bazénu a k saune. Do you see that arrow? Second floor. Druhé poschodie. Jo, takisto tu je potom nejaký laundry service, čiže pokiaľ by si potrebovali niečo preprať alebo tak, nejaká kozmetika. Tuto máme otvorený nejaký obchodík, takže pravdepodobne aj tuto si môžeme niečo pozrieť. Sú potom toalety. The second floor, right? Yes. Tu zákaz si nosiť nejaké nápoje a jedlo smerom k bazénu, taký ten štandard, by som povedal. Thank you. Opäť. Thank you. Is recognition. Hej, je tu pokuta 500 bátov za to. Nothing? I think we can go this way. To sú potom také kabany, kde sa dá posedieť. Ako hovorím, toto bola tá inšpirácia práve skrz Maledivy. On sa to aj volá Laguna Trojka Maldives, teda Maledivy. Je taký bazén, s ktorom si človek môže v pohode buď počilovať alebo zaplávať. This pool will be better for the swimming if we want track our progress. Máme ľudí, takže to opäť preskočím skrz kameru. I think that will be probably sauna. To sú toalety ďalšie a myslím si, že tam vpravo práve tá dvojka, že to bude sauna.
čo je v celku také akože komické. O tom sme sa bavili so Sunisou práve keď sme sem išli, že dúfame, že tá sauna bude väčšia, lebo v tej dvojke bolo v celku dosť ľudí a je to dvojka je asi možno rozlohovo polovičná, čo sa týka apartmánov ako táto trojka. Tak sme sa trocha tak báli, že aby sauna nebola úplne plná. A toto vyzerá, že je ďalšia sauna a vidím tam cedulku, že iba pre mužov. Možno budú mať spoločnú a potom možno budú mať separátnu. Jak je tu teplo, tak mi začal v celku sekať telefón. Nevadí. I can check. Maybe they have one sauna for all people and second one separated as in Copacabana in Jomtien. No, neviem. I think that's the current color. OK. Takže to vyzerá, že majú oddelené sauny tu. Kým si svojím sa prečíta nápis na tej dámskej saune, ja sa pôjdem toto popozerať po okolí, pôjdem pozrieť tú pánsku a ešte skontrolujem túto budovu, čo to je. Neviem, tá budova za mnou, tam je iba nápis, že človek by nemal dávať výkaly a rôzne svoje potreby do bazéna, takže to bude asi nejaká udržiavacia miestnosť alebo iba proste niečo také, kde by sa nemal chodiť. A idem pozrieť tú pánsku saunu. Mi začal sekať telefón, lebo fakt je tu horko. Takže treba sa predtým odsprchovať, je tu pokuta 2000 batov, to je taký ten štandard. S tým, že tu je pánska sauna, keď niečo poškodíte, samozrejme je to na vás. S tým, že iba jednu odmerku vody by človek tam mal dávať. A idem sa pozrieť, či tam niekto je. Máme šťastie, nikto tu nie je. Ale je tu teplo, čiže takto vyzerá sauna, hej. Je taká menšia a je iba pre panov. Tak sme sa ešte pre istotu pýtali tuto jednej upratovačky, či je to tak, že sauna je tu oddelená. Mne to dáva logiku, keď kopírujú kvázi Maledivy, lebo Maledivy je moslimská krajina, kde si zoberete, že vlastne áno, sauny v moslimských krajinách sú naozaj separátne, takisto aj v Kuala Lumpur, v Malajzii, hej, keď si to tak zoberiete. A hovorila, že hej, že sú tu sauny separátne, ale že dokopy nikto nerieši, keď sa to tam nejako pomieša, ale že keď chceme mať istotu, že sa máme vyslovene spýtať radšej dole v tom jurisdikte, čo je vlastne jurisdik, je tu vždycky taká centrálny office toho resortu alebo toho kondomínia, kde máte všetky informácie, kde vybavujete nálepky na auto, kde proste všetko riešite ako keby s manažmentom budovy. Jo, management budovy je dobrý výraz na to. Čiže v krátkosti sme sa to ukázali, ako čo sa týka zariadenia tak mám lepší pocit z tých Malediv 2, čo sa zase týka kvality, čistoty, tak Maledivy 3 určite vedú. Čiže uvidíme. Tam sme boli nejaké 4 dní, pôvodne namiesto 2, čo sme mali byť. Toto budeme cca 1 mesiac a cieľom je tu prestriať strašne veľa budov, rezortov. Chceme si pozrieť nehnuteľnosti vlastne, ktoré chceme v budúcnosti nakupovať alebo niekde, kde si chceme zoberať dlhodobý nájom. Takisto veľa mojich klientov, čo mám v rámci kryptoskupiny, ktorá už je uzavretá, čiže nemôžete sa tam dostať, hej, tak sa tam pýtajú práve na nehnuteľnosti v Thajsku, v Egypte sme riešili taktiež niečo, v Paraguaji a tak. Čiže po celom svete teraz riešime rôzne nehnuteľnosti, čiže dobre si to vždycky, ja mám rád, keď si tie veci sám obehám, aby som mal nejaký ten vlastný názor a tak ďalej. Nerad pozerám iba YouTube videá, takže odporúčam to aj vám, je super, že sledujete moje videá, ja si to vážim a veľmi vám za to ďakujem. Ale na druhej strane, keď už chcete niečo kupovať alebo chcete niekde dlhodobo bývať, tak je samozrejme dobré sa zobrať aj si to pozrieť.